Urobte si pohodlie a dovolte svojmu telu, aby si na chvíľu oddychol. Nemusíte nič meniť, nič dokazovať, ani nič opravovať. Len zostaňte chvíľu tu, sami so sebou. Pomaly sa nadýchnite nosom a pokojne vydýchnite ústami. Ešte raz nádych a pomalý výdych. S každým výdychom nechajte telo o trochu viac zmäknúť. Uvoľnite čelo, oči, líca a čelusť. Nechajte ramená klesnúť. Uvoľnite ruky, dlane, brucho, panvu, stehná, kolená, lítka a chodidlá. Nemusíte teraz vyzerať nejako. Nemusíte byť nejaký. Stačí existovať. Možno ste sa na svoje telo počas života pozerali veľmi prísne. Možno ste si všímali najmä to, čo sa vám na ňom nepáči. Čo by malo byť menšie, väčšie, pevnejšie, mladšie, štíhojšie, iné. A možno sa tento hlas stal taký bežný, že ste ho prestali vnímať ako niečo cudzie. Možno ste si začali myslieť, že je to jednoducho pravda. Ale myšlienka nie je automaticky pravda. A názor na vaše telo nie je vaše telo. Predstavte si teraz, že stojíte pred veľkým zrkadlom. Nie je to obyčajné zrkadlo. Toto zrkadlo neukazuje nedostatky. Neukazuje čísla. Neukazuje veľkosť obočenia. Neukazuje vek. Ukazuje príbeh. Pozrite sa na svoje ruky. Koľko vecí už urobili? Koľkokrát niekoho objali? Koľkokrát pracovali, tvorili, držali, pomáhali, chránili? Pozrite sa na svoje nohy. Koľko kilometrov vás už niesli? Koľkokrát vás dostali tam, kam ste potrebovali? Vnímajte svoj hrudník. Vaše srdce pracuje bez toho, aby ste mu museli pripomínať, čo má robiť. Každý deň, každú noc, už celé roky. Vnímajte svoj dých. Telo sa nadýchne a vydýchne znova a znova, aj keď naň nemyslíte. A možno si prvýkrát po dlhom čase dovolíte pozrieť sa na svoje telo nie ako na projekt, nie ako na problém, ktorý treba vyriešiť, ale ako na domov. Domov, v ktorom žijete celý svoj život. Možno ste k tomuto domu niekedy boli tvrdí. Možno ste ho kritizovali, porovnávali, trestali. Možno ste mu odopierali odpočinok, alebo ste od neho žiadali viac, než práve zvládalo. Nemusíte sa za to viniť. Stačí si to všimnúť. A od tejto chvíle môžete skúšať niečo nové. Nemusím svoje telo milovať každý deň. Nemusím obdivovať každú jeho časť. Ale môžem sa k nemu správať s rešpektom. Môžem ho počúvať. Môžem mu dať jedlo, keď je hladné. Oddych, keď je unavené. Pohyb, keď potrebuje rozhýbať energiu. Ticho, keď potrebuje pokoj. Váš vzťah k telu nemusí byť založený na boji. Nemusíte čakať, kým schudnete, zosilnete alebo sa zmeníte, aby ste sa k sebe začali správať lepšie. Rešpekt nemusí byť odmena za výsledok. Môže byť začiatkom zmeny.
Predstavte si teraz, že pred sebou vidíte dve cesty. Jedna cesta je stará a dobre známa. Na nej sú slová: kontrola, kritika, porovnanie, trestanie, hanba. Možno ste po nej kráčali dlho. Možno vám niekedy priniesla krátkodobú motiváciu. Ale možno vás tiež unavila. Vedľa nej je druhá cesta. Pokojnejšia. Na nej sú slová: rešpekt, starostlivosť, trpezlivosť, hranice, dôvera. Nemusíte dnes prejsť celú túto cestu. Stačí jeden krok. Jeden malý krok smerom k novému vzťahu so svojím telom. Možno je tým krokom prestať sa dnes kritizovať pred zrkadlom. Možno vypiť pohár vody. Možno sa ísť prejsť, nie preto, aby ste spálili kalórie, ale preto, že sa chcete cítiť lepšie. Možno si dopriať odpočinok bez pocitu viny. Možno si vybrať jedlo, po ktorom sa budete cítiť dobre. A možno je tým krokom jednoducho povedať si: dnes nebudem proti sebe. Vnímajte tú vetu. Dnes nebudem proti sebe. Nemusíte byť proti svojmu telu, aby ste sa oň začali lepšie starať. Nemusíte sa nenávidieť, aby ste sa zmenili. Zmena môže vyrastať aj z rešpektu, zvedavosti, starostlivosti. Predstavte si teraz svoje telo ako človeka, ktorého máte chrániť. Niekoho, kto je vám zverený. Ako by ste s ním hovorili? Povedali by ste mu každý deň, že je škaredý? Že nestačí? Že musí byť menší alebo lepší, aby si zaslúžil lásku? Alebo by ste sa ho spýtali, čo potrebuje? Čo potrebuješ práve teraz? Možno si túto otázku môžete položiť aj sami sebe. Čo moje telo práve teraz potrebuje? Bez automatickej odpovede. Bez pravidiel. Len chvíľu počúvajte. Možno odpoveď nepríde hneď. To nevadí. Učite sa nový jazyk. Jazyk svojho tela. A tento jazyk sa neskladá iba z hladu. Telo hovorí cez únavu, cez napätie, cez ľahkosť, cez chuť na pohyb, cez potrebu zastaviť sa, cez hlad, cez sítosť, cez bolesť, cez pokoj. Každým dňom sa môžete učiť rozumieť týmto signálom o trochu lepšie. Nemusíte byť dokonalí. Nemusíte jesť dokonale. Nemusíte cvičiť dokonale. Nemusíte mať dokonalý režim. Potrebujete iba postupne vytvárať viac dobrých rozhodnutí, než tých, ktoré vám škodia. Predstavte si teraz, že pred vami stojí vaše budúce ja. Nie je dokonalá verzia. Nie je človek z reklamy. Vy. O niekoľko mesiacov. Človek, ktorý sa naučil so svojím telom spolupracovať. Všimnite si jeho držanie tela. Je v ňom viac pokoja. Viac istoty. Možno viac energie. Nie preto, že všetko robí perfektne, ale preto, že už nemusí viesť vojnu sám so sebou. Toto budúce ja sa k vám približuje a možno vám chce niečo povedať. Počúvajte. Nemusel si sa nenávidieť, aby si sa zmenil. Nemusela si sa trestať, aby si sa o seba začala starať. Stačilo prestať ísť stále proti sebe. Stačilo začať počúvať. A teraz si predstavte, že toto budúce ja položí ruku na vaše rameno a odovzdá vám pocit pokoja. Nie obrovskú motiváciu.
nie tlak. Pokoj. Pretože pokojné rozhodnutia bývajú často silnejšie, než rozhodnutia urobené z nenávisti. Nechajte tento pocit rozliať sa cez hrudník, do brucha, do rúk, do nôh, do celého tela. Možno máte časť tela, ktorú ste často kritizovali. Nemusíte ju teraz milovať. Len k nej na chvíľu obráťte pozornosť. A skúste jej nepovedať nič zlé. Len ju vnímajte. Je súčasťou vášho tela. Súčasťou vášho príbehu. A možno jej môžete v duchu povedať: už s tebou nechcem bojovať. Nemusíte cítiť nič výnimočné. Stačí tá veta: už s tebou nechcem bojovať. Nádych, výdych. Zamyslite sa teraz nad tým, koľko energie môže človek minúť na nespokojnosť so svojím telom. Kontrolovanie, porovnávanie, premýšľanie, čo si všimnú ostatní. Čakanie na deň, keď už konečne bude všetko správne. Túto energiu môžete postupne vrátiť svojmu životu. Do práce, ktorú chcete tvoriť. Do ľudí, ktorých máte radi. Do pohybu, ktorý vás baví. Do chvíľ, ktoré chcete skutočne zažiť. Nemusíte čakať na iné telo, aby ste začali žiť. Život sa deje teraz. V tomto tele. V tomto okamihu. A ak sa vaše telo bude postupne meniť, môže sa meniť zo starostlivosti, nie z nenávisti. Ak chcete schudnúť, môžete sa k tomuto cieľu približovať s rešpektom. Ak chcete zosilnieť, môžete budovať silu bez trestania. Ak chcete mať viac energie, môžete hľadať rozhodnutia, ktoré energiu podporujú. Cieľ môže zostať. Boj nemusí. A teraz si v duchu zopakujte niekoľko viet. Moje telo si zaslúži rešpekt už dnes. Nemusím byť dokonalý človek, aby som sa o seba dobre staral. Učím sa počúvať signály svojho tela. Pohyb môže byť starostlivosť, nie trest. Jedlo môže byť výživa a potešenie, nie nepriateľ. Odpočinok nie je slabosť. Moje telo nie je projekt na opravu. Je to môj domov. Každým dňom môžem robiť rozhodnutia, ktoré mi prospievajú. Nemusíte každú vetu cítiť ako pravdivú. Niektoré možno znejú nové. Nechajte ich chvíľu zostať vo vašej mysli. Nový vzťah nevznikne jedným rozhodnutím. Vzniká množstvom malých chvíľ. Spôsobom, akým sa na seba pozriete ráno do zrkadla. Tým, čo si poviete po jedle. Tým, ako reagujete, keď vynecháte cvičenie. Tým, či si dovolíte odpočinok. Tým, či po jednom horšom rozhodnutí poviete, všetko je pokazené, alebo jednoducho pokračujete ďalej. Jedno rozhodnutie neurčuje celý deň. Jeden deň neurčuje celý týždeň. A jeden týždeň neurčuje váš život. Vždy môžete urobiť ďalšie rozhodnutie. Pokojne, bez trestu, bez dramatického začínania odznova. Jednoducho pokračovať. Predstavte si teraz, že sa obraz zrkadla pred vami pomaly rozjasňuje. Už v ňom nevidíte iba telo. Vidíte človeka. So skúsenosťami. S príbehom. So silnými aj slabými chvíľami.
Človeka, ktorý sa stále učí. A nemusí byť hotový. Stačí byť na ceste. Od dnešného dňa môžete skúšať nový spôsob. Menej bojovať, viac počúvať, menej trestať, viac podporovať, menej porovnávať, viac vnímať seba. Nadýchnite sa a s výdychom nechajte tieto slová uložiť sa niekam hlbšie. Nemusíte ich držať vedome. Nádych, výdych. Vnímajte teraz svoje telo ako celok. Od temena hlavy až po chodidlá. Toto telo vás priviedlo až sem. Prešlo s vami všetkým, čím ste prešli. A od tejto chvíle nemusíte byť jeho nepriateľom. Môžete sa postupne stať jeho spojencom. Za chvíľu sa začnete vracať späť. Pokojne, pomaly a príjemne. Budem počítať od 1 do 5. 1. Dých sa trochu prehlbuje. 2. Začínate viac vnímať svoje ruky a nohy. 3. Môžete jemne pohnúť prstami. 4. Vraciate sa do miestnosti, pokojný a prítomný. 5. Keď budete pripravení, otvorte oči. A vezmite si so sebou jednu jednoduchú myšlienku. Nemusím byť proti svojmu telu. Môžem sa oň starať. Môžem s ním spolupracovať. A tento nový vzťah môže začať práve dnes. Ďakujem, že ste si dopriali tento čas pre seba. Čas spomaliť, uvoľniť sa a nechať odísť to, čo už nemusíte niesť. Ak vám táto meditácia priniesla pokoj, úľavu, alebo vám pomohla byť o trochu bližšie k sebe, budem rád, ak podporíte tento priestor odberom kanála. Vďaka tomu sa k vám môže dostať aj ďalšie meditácie, hypnózy a chvíle pokoja. Ďalšia časť tejto série vyjde už čoskoro. Dovtedy na seba netlačte. Niektoré zmeny sa dejú potichu, pomaly a hlbšie, než si uvedomujeme. Doprajte si čas. Doprajte si pokoj. A možno sa opäť stretneme pri ďalšej meditácii. Prajem vám pokojný zvyšok dňa alebo príjemnú noc.